38 dní. Presne toľko uplynulo od nášho posledného Kamzík Talku. Vtedy naši hostia opatrne naznačovali, že naším cieľom je vyhrať základnú časť. Dnes môžeme skonštatovať, že sa nám to podarilo a do Popradu úspešne doputoval pohár Dušana Pašeka. Aká je nálada v tíme? Vnímajú hráči podporu fanúšikov? A čo chystáme do play-off? No a o tom aj o mnohom inom som sa mal pôvodne rozprávať iba s asistentom kapitána Tomášom Záborským, avšak debatu otváram majúc výbornú správu. Len pred malou chvíľou nám účasť v debate potvrdil aj lodivod Kamzíkov Todd Bjorkstrand a týmto ho vítam v štúdiu. Welcome to the studio, coach. Thank you. I want to start this interview with our goaltenders since Eugen Rabčan's injury and his later leaving. Adam Vaj is your choice number one. You haven't tried Filip Belan yet, even though in the last game against Spišská it was clear that we were going to win the regular part. Yeah. So why is that? Well, the reason for not putting Filip in is just because of the long break. There's so many days between the games, so wanted to give Adam that last game there, just like with the rest of the players. We lost 3 unfortunate games in a row, and during that period we had some issues with scoring. You reacted by mixing the lines a bit. How does it look now before playoffs? Do you already have any idea in what formation or formations we're gonna start the first match in the playoffs? Well, we changed it up a little bit. But you know, when you don't score goals, then usually you need to probably change it up a little bit. It had been 3 games where we had trouble scoring 5-on-5 goals, but lines are pretty much going to be the same, except we're going to put Pinchy back up with Tyler and Demo, and then put Zaborski with Jendek and Kuku. So there is a cliche in Slovakia that you should not change the winning squad. What's your opinion on that? Well, I mean, we haven't really changed anything. You just try to make it work, but we haven't made any changes. I think it's pretty normal to occasionally move players around on the lines and stuff. And the very last question: are we going to start the playoffs in full strength? Not really. No. Victor is he's going to be out for the first game with a suspension, and doesn't look like Jake Cardwell will be ready. Other than that, then we'll have every player except, of course, Kundrik and Urbanek and I don't know if everyone knows Oldo. We call him Oldo. Hovorí Todd Bjorkstrand, hlavný tréner Kamzíkov. Thank you very much for that. You're welcome. Mnohí diváci sa pýtajú rôzne otázky, napríklad aká je nálada v kabíne, alebo či hráči vnímajú divácku podporu. Presne preto sme si do štúdia pozvali asistenta kapitána Tomáša Záborského. Tomáš, vítaj. Ahoj. Začal by som tak všeobecne, ako by si charakterizoval súčasnú sezónu? Bolo ako na hojdačke, myslím si, že letná príprava bola veľmi kvalitná, vyhrali sme okrem jedného zápasu v predĺžení všetko, vyhrali sme Tatranský pohár, bola dobrá atmosféra, samozrejme tie zápasy v príprave nevždy odzrkadľujú úplnú silu kolektívu, nevieme, aké mužstva, v akých zostavách idú na tie prípravné zápasy, v akej sú oni forme, zaťažení. Ale boli sme sebavedomí, vedeli sme, že máme kvalitné mužstvo, hrali sme dobre. Potom začiatok sezóny bol taký ako na hojdačke, nejaké zápasy sa vyhrali, prehrali, boli sme nízko v tabuľke. Potom prišla výmena trénera a potom si myslím, že zlom prišiel, keď začali sme mať víťaznú sériu, mužstvo si začalo viacej dôverovať. A prišli aj noví hráči do mužstva, takže všetko to tak ako keby nejako do seba zapadlo a
Potom ku koncu sezóny zase bol tam trošku zadrhal, nejaké zápasy sa prehrali, ale posledné zápasy sme skončili víťazne a snažíme sa pripraviť na play-off čo najlepšie. Nadviažem na to, čo si už spomenul, že zhruba po štvrtine sezóny sme boli veľmi nízko v tabuľke. Chcem sa spýtať takú možno osobnejšiu otázku, či si aj vtedy veril, že nakoniec môžeme celú súťaž vyhrať, teda základnú časť? No ja áno, videl som ten potenciál, mali sme vlastne dvoch kvalitných brankárov, dobrú obranu, veľa kvalitných útočníkov, čo vedia dať gól a proste niekedy sa to mužstvo potrebuje prekúsať nejakou hernou krízou, aby sa stmelilo alebo aby našlo tú správnu tvár, ako chcú hrať, čo chcú hrať a som rád, že sme nadviazali počas sezóny to, čo sme už v príprave začali vyhrávať zápasy a potom sme sa dostali na vlastne winning streak, na tú víťaznú vlnu a sa môžeme pozrieť, že my a Michalovce sme boli vlastne na spodku tabuľky a nakoniec sme skončili my prvý, Michalovce druhé, takže obidva týmy to asi nakoplo a sme radi, že sme vyhrali základnú časť. Plynulo by som sa dostal až k súčasnosti. Prekáža ti osobne, že sa meno nášho štvrťfinálového súpera dozvieme až dnes? Je to možno nejaká nevýhoda? Vôbec, hrá sa až v stredu, takže či sa ho dozviem v piatok alebo v nedeľu, je to v princípe jedno. My sa snažíme čo najlepšie pripraviť psychicky aj fyzicky a rozbor zápasu robíme tak či tak v deň zápasu, takže pokiaľ v útorok večer vieme supera, tak v stredu ráno my máme video, takže nejako by som to neriešil. A máš aj nejaké želanie, koho by si prijal? No tento rok z tejto ligy nikoho, lebo všetky týmy sú kvalitné a tá liga je fakt vyrovnaná a keď sa človek vyhrá titul, musí sa prekúsať všetkými, takže koho dostaneme, tak toho dostaneme a pôjdeme sa pobiť o postup. Poďme sa trošku pozrieť aj na čísla. Tomáš, ty si v minulej sezóne v 50 zápasoch, nezapočítavam aj 8 finále s Nitrou, nazbieral 44 bodov, v tejto sezóne 31 zápasov a 29 bodov. V ktorej sezóne sa ti hralo lepšie a možno prečo? Obidve boli plus minus podobné, ale myslím si, že lepšie fyzicky aj herne som sa cítil tento rok. Bohužiaľ smola tento rok sa mi lepila na päty. Celú kariéru som bol zdravý a tento rok som mal dve dosť také nepríjemné zranenia a dostať sa z tých zranení som bol rád, že mi to netrvalo až tak dlho, že som sa dokázal vždycky naspäť vrátiť a byť produktívny a napomocný tímu. A myslím si, že aj prvá, aj druhá sezóna mali svoje plusy a minusy a mal som tu čest hrať s dobrými spoluhráčmi aj minulý rok, aj tento rok. Minulý rok s Milošom Bubelom som sa veľmi bavil v tých zápasoch. Sme si to užívali a boli sme produktívni a tento rok napríklad Andrew Kallov aj teraz po príchode Biala, tak bolo to super, takže nesťažujem si ani na jeden rok. Možno ešte k tej minulej sezóne taká otázočka, že čo sme azda robili zle, alebo prečo sme dopadli tak nešťastne tú minulú sezónu? Tých vecí bolo nastavených zle veľa minulý rok, nebudeme si klamať, ale myslím si, že organizácia pochopila, čo sa tu robilo zle, väčšina problémov sa odstranila a tým sa chce posúvať dopredu tiež, chce byť viacej profesionálnejší a myslím si, že urobili sme dobré kroky ako organizácia a že sme sa posunuli ďalej aj v menších veciach, detailoch, čo sú na dennej báze a myslím si, že organizácia vie a to by malo ostať v organizácii a nie je to vypúšťať ďalej, že čo sa menilo. My sme dlhodobo na víťaznej vlne, budem trošku diablov advokát, nemôže to byť paradoxne naša nevýhoda? Sme mentálne pripravení na to, že v play-off sa môže stať, že prehráme 1-2 zápasy po sebe? A myslíte si, že je väčšia výhoda, keby prehráme 6 a ideme do play-off tak? Myslím si, že je to najlepšia východisková pozícia. Ľudia sa snažia chytať za slovíčka, či to nie je zle, že sa vyhrávalo a teraz príde play-off, ale predstavte si opačnú situáciu, že prehráme 6-7 zápasov a ideme do play-off. A teraz čo? A všetci v strese, zlá nálada, žiadne nulové sebavedomie, takže ja si myslím, že je to najlepšia východisková pozícia a ide o to, ako sa my s tým vysporiadame v hlavách a ako budeme fyzicky pripravení. Myslím si, že máme kvalitu na to, aby sme postúpili ďalej, ale hovorím, nebude to jednoduché. Tá liga je tento rok tak kvalitná a vyrovnaná, že každý môže poraziť každého a vidíme to teraz. 10. Mikuláš trápi Zvolen a Trenčín trápi Nitru a pritom tabuľkovo sú trochu nižšie, horšie na tom, takže
uvidíme, ako sa to celé vyvinie. Cítite v kabíne a možno aj ty osobne zvyšujúcu sa podporu divákov? Áno, vidíme, že ich chodí oveľa viac, takže už sa blíži play-off, takže dúfame a veríme v to, že tých divákov bude chodiť na štadión veľa a že to bude náš 6. hráč a že nás podporia aj v dobrých aj zlých chvíľach, lebo je možné, že v play-off prídu aj ťažšie chvíle, že sa nebude vždy dariť, tak ten 6. hráč to je vždy to, čo nám pomôže z tribúny a dúfajme, že nás budú podporovať. No a na záver ešte pred diváckymi otázkami jedna taká možno provokatívnejšia. Koho ty osobne, alebo respektíve zápas s kým považuješ za najväčšie derby? Ja som sa totižto hrabal v štatistikách a zistil som, že diváci z Spišskej Novej Vsi chodia v najväčšom počte práve na zápas proti Popradu a v Košiciach sme až 5. najobľúbenejší súper pre Košičanov, ak to tak môžem povedať. Čiže Spišská alebo Košice sú pre teba väčší derby zápas? No tak ja si myslím, že väčšie derby zápas je asi Spišská Nová Ves, je to bližšie, fanúšikovské sektory, je to vypäté, vždy býva vypredané či doma, či vonku, keď hráme a tie zápasy sú vždycky tesné a vždycky s takým play-off nábojom a ja si myslím, že to je určite väčšie derby ako s Košicami. Poďme na divácké otázky. Pred reláciou mali totiž diváci možnosť opýtať sa, čo ich zaujíma a trápi. Francesco sa pýta, ako sa cíti Tomáš pred play-off a aká je momentálne nálada v kabíne? No už sa cítim lepšie, teraz som dobral 10-dňové antibiotika, takže snažím sa z toho vysekať a rozdýchať plúca pred play-off, takže posledné zápasy som na antibiotikách dohral a bolo to treba poriadne preliečiť a som rád, že už som konečne fit a pripravený plnohodnotne trénovať. Marian, si v Poprade už nejakú tú sezónu. Čo ťa presvedčilo tu ostať? Tak ja som mal zmluvu, takže... Takže je to jasné. Dominika, ktorý zápas v sezóne si najviac užil? To si aj nespomeniem, nič mi také neodkvelo v pamäti, že nejaký jeden zápas, ktorý je nejaký, že niečím výnimočný. Možno tie zápasy Tatranského pohára, tým, že to boli také prvé zápasy, taký test s Čincom a s Košicami a vyšli nám obidva tie zápasy dobre a bolo to aj dosť divákov, takže možno asi tie. No a na záver sme dostali veľmi veľa podobných otázok, tak za všetkých sa opýta Martin. Môžeme s takýmto lídrom počítať aj na budúcu sezónu? To ukáže až budúcnosť. Ďakujem pekne, Tomáš, za tvoje vyčerpávajúce odpovede. Ja ďakujem aj vám, vážení diváci, za pozornosť a tak úprimne verím, že sa stretneme čím neskôr, aby Poprad sa plavil vo vodách play-off čím dlhšie. No a dúfajme, že na záver sa nám podarí dvihnúť nad hlavu aj trofej pre víťaza celej Extraligy. Ďakujeme pekne.